silnejšie. Kričali, ale toto ste zostali nejaký zaseknutí. Nie, kričali aj tebe. Ale to bolo málo. Tak ešte raz, ešte raz. Tak, pozor, slávnostné nasadenie klobúka. A veľký pokles. Keďže pri Ingrid skáčete do nemoty na trampolíne, pridelujem jej meno Jumpy. Jumpy, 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 pokles! A od dnešného večera bude vo fantázii jogging. Jogging! Aj keď to tak nevyzerá, my voláme Rašia ako? Anielik, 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 tak tiger robí, urobte tak. No urobte ako... Urobte tak, ako to robí tiger. Pazúriky urobte. Pazúre. Super pazúriky. Super, dobre. Budeme sa im... Ďakujeme. Mňa tam spomenul, Toto si zaslúži pánkrát. Výborne, babi. Ďakujeme. Potlesk pre bublinky. A zároveň aj pre tretiu družinu, ktorá si takisto prichádza pre všetko, čo je potrebné. Takže tretia družina, poďte sa. A úsmev, chalani, hore hlavy. No, áno, vidím, že aj vy ste si splnili úlohu, tak povedzte, ako sa voláte. Rybičky. Áno, rybičky, a aké máte heslo?